Ako investovať 100 000 eur, ak máš 30 až 50 rokov a chceš dlhodobo rásť? Som Tibor Feher, bývalý portfóliu manažér a tieto informácie ti zarobia. Tak daj follow, nech vieš viac. Za 45 000 by som nakúpil akciové ETF na Ameriku. Napríklad S&P 500, Nasdaq alebo Total Market. Ideálne ETF ako iShares Core S&P 500 alebo Vanguard Total Stock Market. Dávaš tým dôveru americkým firmám, tým, čo ťahajú svetovú ekonomiku. Nízke náklady, vysoký potenciál, dlhodobý rast. 20 000 by som investoval mimo Ameriky. Hlavne Európa a malom podieli rozvíjajúce sa krajiny ako Čína, India, juhovýchodná Ázia. Tu je potenciál na dekádu vpred. 15 000 by som investoval do inovácií a trendov ako AI, cloud, polovodiče, zdravotníctvo. Mám rád fondy so symbolom AIQ alebo BOTZ. Nie špekulácie, ale selektívny rast v oblastiach, ktoré menia svet. 10 000 by som investoval do small caps, menších firiem. Mnoho ľudí ich vynecháva, ale historicky často prekonali veľké firmy, ako ETF, iShares, MSCI World Small Cap alebo S&P Small Cap 600 je fajn základ. A 10 000 by som nechal v hotovosti alebo krátkodobých nástrojoch. Peňažné fondy, štátne poukážky, aby si mal cash, ak príde pokles a mohol nakúpiť. Ak chceš, aby som ti pomohol navrhnúť podobnú stratégiu, kľudne sa mi ozvi. Vie ti s tým pomôcť.